Čo mám ďalej ešte perfektné pre vás? Ďalej takéto velurové súpravy v cene 14 €. Takáto pekná béžová farba, pozri. Mikina celá na zips, vpredu takéto vrecká. Na bokoch na mikine sú takéto pasiky. Tepláky sú na gumičku v páse, dole majú patent. Takisto majú na boku pasiky takéto. Kapucňu, veľkosť ML, je super pružná, takže perfektne sedí. Veľkosť ML takáto farba, potom ešte čierna farba, tá je tiež dobrá, veľmi super, perfektná. Ďalej mám veľkosť ešte XL, takejto peknej tyrkysovej farbe, alebo taká petroleová. A ďalej veľkosti 5XL, 6XL, takáto krásna tyrkysová, tmavšia, potom tá pekná béžová, bledohnedá a taká medená farba. Cena 14 € za tieto súpravy, prídi do anexu v Rajci, super súpravy za super cenu.